Illuminati everywhere and satanist. Čaute ľudia, tu je Majo 04 z Gamer Teamu SK a teraz som pri epickom modpacku Attack of the B-Team. Ale tak mi to tak príde, že ako Forever Alone tu zase nemôžem byť a tak preto je tu za mnou buzerant. Deltimo, a.k.a. Luloid, a.k.a. to je staré meno, takže už používať nebudem, takže iba Luloid. A zavraždím ťa ovca. Dobre, toto je jeden asi z najepickejších modpackov, aký som kedy hral. Je teraz na Technic Launcheri, takže si to, kto neviete, čo je Technic Launcher, tak si to nájdete. Bude to v popisku videa, dá sa to stiahnuť, v podstate pokiaľ máte kúpený Minecraft, tak automaticky si to môžete zahrať. A cracknutú verziu nepodporujeme. Hej, je tu 112 modov, lebo normálne je tu ešte jeden mod, ale ten sme si odstranili, lebo je moc OP. A to je moc mod. A to je, že proste sa prevtelujeme, ale ako znie to epicky, ale mohli by sme ten rýchlo vystrom. A je to epické, ale momentálne sa nám to moc nehodí. Je tu úplne strašne veľa vecí, takže sa s tým hádam vyhráme. Všetko spolu postupne objavovať a uvidíme, ako to dopadne. No, je tu strašne toho veľa, ešte nie som na konci. No, proste si to stiahnite a kúknite. Možno vám to najprv vyzeralo ako Futurecraft od Gamera. Jo. Ale je to tu aj tak krajšie. A prečo sme nezačali na začiatku ešte predtým, ako sa nám vygenerovala mapa, je jeden z ľahkých dôvodov. A ten, že vždycky to padne, lebo je to strašne náročné. Ledva to natáčame, takže... A to na 30 fps, takže to keď budú menšie lagy, tak sa nečudujte. Mám ružový sapling. Pink stained sapling. A chceme povedať, že toto by malo nahradiť Tekit sériu. Lebo z jedného neznámeho dôvodu Deltimo dosral všetky data našho serveru. Som to posledne niekde založil a som to asi vymazal. O, to je aj fialový strom. Neznášajte ma za to, ale nevadí. Stalo sa, bohužiaľ. A proste ja len tak včera, dneska je 19.4., to sú prázdniny. A proste len tak si kúknem, že som sa opýtal, že či si nejdeme zahrať náš úplne epický Tekit. A on, že dobre, pohľadám server a kúka, hľadá a hovorí, Majo, ťa si zabijem. No, pardon, to som ja povedal, že Deltimo ťa si zabijem, ale proste bolo to tak, že hľadal a ho našiel. No ešte na začiatku sme mali takéto 3 epické knižky a to je, že Domination Open Blocks, to sú nejaké... V podstate je tam napísané o tom, že vlastne nejaké tie recepty, crafting a takéto veci, akože... To si môžeme kúknuť video, keď chceme, ale to nechceme zatiaľ, to si kúkneme potom, že na čo to je všetko. A potom vám budeme referovať, na čo sú tie veci. A ja vám poviem, je to tu fakt epické. Tuto sú nejaké veci, ktoré by to chcelo. Learning to tinker. No. Dobre. Tak aby ste aspoň trošku videli. Tie mody, ktoré sú tu, nebudeme ukazovať, lebo je ich tu strašne veľa a presne... No, ako teraz môžete vidieť, tu je Tropicraft. A to je už z názvu to znie, že je to tropické. Áno, je to tropicky epické. Tropicky epické. A to je bambus z toho modu. A dá sa z toho stavať aj dom, podľa mňa. Keď sme mohli ísť niekde na pláž, lebo je tu villager house. Villager news. Ale nie. Moc som to pozeral. What the čo z more zdrhám. Aha, to znášal, víš? Ona tam začala píšťať. Strašne píšťala, hnusne píšťala. Keď sa jej vkradiem do domu. Už som ju vykradol. Čau, bitch. Ja viem, ja ju vymknem znútra. Volá sa Tenda Collins. To je jak snehulienka, či zo snehulienky, vieš?
Ty vole, no by sme sa mali niekde ísť rýchlo obetovať. Obetovať? Ubytovať. Než obetovať. Počkať, idem vykraftiť. Počkaj, my chceme... Hej. Ó, toto je také fialové, to je pekné. Biomes open. Budeme mať fialový crafting. Pozri, taký. Čože? No ja by som rád vedel, kde si. Hneď vedľa teba. Dobre. Ty vole, máme iba na jeden... Dajte ma, mám iba na jeden bambusový blok, to je dosť napadel. Ja mám ešte nejaké 2 bambo chute. Lol, jak to zdrhá. Ale ako vyzerá dosť epický ten blok, ale... Ja mám rýžu zase. Hej, dajte mu... Vieš čo? Nebereš crafting. To ťa môžem uistiť. Ja viem. Ja by som bol taký šikovný, že by som ho určite postrážil a určite by sa mu nič nestalo. Ako vždy. Ako našemu serveru. Presne tak. Nikdy neverte Deltemovi, lebo je to strašná svinia. Krymi riť. Oh no. Kde si? Preč. Snažím sa ujsť pavukom. Well shit done. Oh, no. Ne. Hilfe. Žiješ? Hej. A potrebujem tvoj... Daj na Hilfe. Ja sa jen skamratiť zvyk. Ne, ty debile, poď mi pomôcť. Ale ani nie si. Ty si taký čurák. Majoran je na tebe 9 vo Slain by Spiders. Hey, Aldit. Ne, zbyť sa nechoď skamaratiť, ona ti zakusne do vajec. Ešte, že sú to aj dead pointy. Lebo to je moc fekal a fetiš a... Tie blbosti. No okej. To nič pre teba. Kde mám veci? Kde mám sakra všetky svoje veci? Poprdele, do vlastnej chodí. Hajzli. Dajte mu ako ty sa ku mne tepni, lebo ja ťa zaškrtím. A má nejaký význam, aby sme sa zabili obidvaja naraz. Nie, poď mi aspoň pomôcť nájsť veci, lebo je to dosť na hovno. To nebude tak nejako, že keď vykopej svoj hrob, tak to dostaneš veci svoje? Neviem, počkať. Tu budeme si strich. Dobre, tak sme tu späť a Delty mu tu dáva nejaký veľký freestyle. A musíme pokračovať. Hej. A zistili sme, že to treba... Kafeín. Ten hrob zničiť. Hej. Pickaxo, ale musel som trošku použiť zdravý sedliacky rozum. Aby sme dostali naše veci späť. Aj tak sú na hovno, ale to je jedno. Dobre. Sa mi dá, lebo tá voda sa dvíha a zase klesá. Dobre vidíš. To je tiež stropy craftu. Tak to je teda epic. A to je vlna. Ak ti mám povedať. Môže byť. To je proste príliv odliv. Fuck you. Oh damn. Ja mám violet. No tak zdrhaj aj s violetou. Mám pol srdiečka, či pol oného, pol hangru. Počkajte, niekto ma volá, tak tu budeme strich zas. A kámo, dobre, takže sme tu späť, nejako sme prežili noc a to bolo trošku zložitejšie, no. Deltimo zabil pár creeperov popri tom a ukáž, ty vole, čo je to za lag? Neviem. To je lad, nie lag, ty. Lag, no, som hovoril, ale no. ty si šiel po lade, takže to je lad, nie lag. Lag hovorím. Dobre. Poď a ukáž to, čo si objavil. Počkaj, myslíš to s tými vlnami? No... Ja vám hneď ukážem. Mohli ste to už teraz vidieť akurát. Kde si ty svinia? Je to svinia. Čo ti šíbe? Koľko alumínia? Oh my god, tak sem sa ideme usídliť tam.
Áno, vidím. presne toto. To Tará! už vidím, tu mám takú normálne, že roklinka, ty kokšo, jak ones. Veď ja vidím. Len ako sa dostať hore. Timo, počkaj na mňa. Ti dávaš? Tak tu sú hneď na povrchu diamanty. To nie sú diamanty. Ale sú diamanty. Ja pevne verím. Hej, diamond ore. Hej? Je to diamond ore. Mne to ukazuje, vieš, lebo tam hore ti ukazuje. Ja viem. Čo je. Je to diamond Počkaj, ore, ide. ty kokos. Aha. Tu, ty kokšo. Tak toto je. Ty máš jakú cool čapičku. Ja viem. Tak ako sa dávajú tie čapičky? Dáš H. Ha? Keď počkaj, tak... Tak ešte musí nejako... Toto čo je? Ty máš regeneration, keď do tohto skočíš. So epic, awesome. Čože? Berem domov. Železo, Digmore. What the To už vidím, to ja má tam liečivé, vidíš sa, máme liečivé pramene, ty kokšo. Ďaďky môj, som skoro padol do lavy. Tam budeme mať termálne a tam budeme mať liečivé pramene. Ja už to normálne to vidím, ako máme úplne takú epic rocklinku. Do prdele, tu horí strom. Keď ti nehoria vajca, tak je ešte dobre. Nehor strom, nehor. Nehor. Však zhoríš, čo robíš? Ty vole, ja sa nedostanem hore. Ja sa nedostanem hore. Ale A to je tá svinia. Však máš crafting bench, tak si vycraft nejaký pumpáč a dostaň sa hore. Hoho. Toto je aké epic. Aha, vlastne ja mám aj drevo. Hehe. Že ti to doplo. Hej, veď ja viem, že mi to doplo. Ja viem, že sú takí chytrí. Diplodocus. Deltimo, chytaj. A či teraz tam hore všimnete, tak tam sú... Viete čo to je? Áno, sú to mraky. Je to epic. Tie mraky, to je úplne epic, tie mraky môžeme zbierať a to je úplne epic. To je proste best. Takže silver nevykopeme. Tak ideme takto. Čo je toto? Quantum ore. Ináč ja tu mám hneď pri sebe diamanty, to je what the fuck style. No tomu ver. Kebyže máte hneď takto v normálnom Minecrafte, tak ty vole... To by noč zrušil Minecraft. To není ono proste. Ale ne. Je to úplne mega. Prdele. Ja som lama, viem to a... Prasa, padáš. Musím tu toto robiť. Flying pig, ty kokšo. Ty vole, ty si to nevyskačem. Tu je timelapse asi. Ty vole, koľko diamantov ti šíbe. Ver sme... Toto je normálne desi, tiež sa nejaká roklinka tu bude. Dobre, poďme si nájsť iné miesto, lebo viem, že takýchto je veľa. Počkaj, ja si tu dám waypoint. Počkaj, čím sa dáva? Dobre, to bude strich. Sme zaspäť a je tu čím ďalej tým viac epické. Hej, Yeah. presne A tak. Deltimo bol taký chytrý, že vy po server nechťal namiesto toho, aby dal options. Ja som namiesto options som smačkol jedno nižšie a dal Ty som vole. save and quit. To je mood? Ja som zabál, že tu už je ten tekutý piesok. No quicksand, myslíš, že? Hej, presne to, ale neponorí sa do toho, vidíš? To je fajn. To mi príde jak tie mraky. A tak tie máky, ty sa ponoríš to chlap. Počkej, typujem, že táto tu zelená voda ťa bude zraňovať. A nie. To pôjde. A to by mohla byť, tu vidím, to bude zase naše bahenné kúpele. Chcem sa... Ty vole, čo je ten hay bale? Vidíš ho tam? Nie, lebo som ešte ďaleko od teba. Veď si úplne blízko pri mne, ty idiot. No tak... Ako pre koho? Ako ja to mám na short, ale vidím ho.
To, čo si urobil. Aha, nič. Šblung, šblung. Ale je to tu fakt epické, to musíte uznať. Ty kokos, to čo je? Neviem, to som našiel aj ja predtým. What the fuck, man? Samo tu snaží adam niekto vystrašiť. LOL. Tu je moc... Čo si mi hodil? Neviem, hodil som po tebe gulu. Toto ne, nechceme zombíka. Čo? Nechceme zombíkov. To je do prdela. Nechceme nič. Ja mám jahodové semiačko, čo ti dáva? Máme jahody. Hlavne mi získa nejaké jedlo. Mám rýžu, chceš? Pičíňan jeden. Aha, bitch. Tam je bitch. Počkaj, ja som chcel z tomu stromu. Lebo na ňom vďaka nemu sa môžeme najesť. Lebo on má kokoniat. Aspoň by mal mať. Ale čo by mal mať? Kokoniat. Áno. Je to tam. Lak? To je bežné. Nehač to po mne. Poď sem. Au. Ne, proste to už po mne nehač. OK. Lebo ja ťa asi zaškrtím. 2000 years later. Taký. Čakaj, nemám to? Aha. Detimo, kde si? Konut. Čo po mne hádeš, o ne? Tvoje vlastné zbranie. To čo máš znamenať? No, takže máme kokoňut. A on by mal ísť aj rozbiť. Aspoň kedy si išiel rozbiť. Ale ako? To ja neviem. Počkaj, možno keď ho zhodíš veľké výšky. Really? To určite v Minecrafte funguje. Aha, tam je ďalší. Nie. To je tam nejako naspawnované, no tak dobre, nedalo nám to jedlo. Fakt tu pribudlo veľa updateov, takže ani neviem po väčšine. No, Detimo, nasleduj ma, follow me. I will follow you on Twitter. Ale jediná vec, že ja nemám Twitter. Detail, že ani ja. Nevadí. Detimo, toto sa ideme zase okúpať v tvojom obľúbenom bahennom. To prdele. Tam také lagy. No dobre, v tej pohode. Ty vole, fuj, najhoršie hodinky, fuj. Ľopuch. Aspoň, že si to uznáš. Ne, oni sú dobré, ale majú hnusný. Ja si nažerám z ríže. Áno. Detimo, koľko máš ríži? Mám asi také 2, 3. Tak je to dosť na hovno. A 3 vajca. Ja mám 2 a stačia mi. Just kidding. Pozor, skeleton. Kde? Boing. Už vieš. Šudem. Brodíme. Demeter. Detimo, už viem, kde sa asi zabývame. Plávame. Som ho úplne odmudoval. Si mu dal taký múd cez hubu. Top. OK, Toto... tak sa mi to páči. Biomes of Plenty. Ináč som zvedavý, jak do prčíc, lebo to tam nejdem. Ty chceš bývať v džungli, či čo? Tuto nie je až taký jungle. Tak taký. Vieš čo, poď mi to tu pomôcť, po to tu ťažiť.
Ale nie. Ale no aj poťažiť tieto stromy. Okej. Chodila bez nejaká sekerka, počúvaj. Hej, hej. Aj mne. Preto No mám, maké, krafty. preto mám sekerku. Lebo sa mi hodí. Víš? Musíš aj logicky uvažovať. Počkaj. Máš nejaký kameň? Nope. Menší pejl. Mám iba drevo. A ja mám tiež drevenú. Si sa kopal kameň, musíš mať kameň. Nie, ja... A tak mám, ale nedá. Prečo nie? Však si vylábal na sekeru a... Tu je taký ostrovček. Hej, vyzerá celku cool jak Robinson. My sa tu ubývame, potom všetko sa tam zničíme s TNTčkami a... A potom, ty vole. Kde je pavúk? Oj! Á! Ty vole, to čo je za pavúka? Ty kokšo. Ale kukni. Like a sir. Oh damn. Daj si aj ty hetku. Však mám. Nemáš. Keľ, kto mi ho dal dole? Musíš dať Dan. Takto. Daj si Mám inú. mať. Inú zatiaľ nemám. Palm sapling. Oh hell. No. Dry. Do prdele to čo je za pavuka. To je úplne krpaté. A silná jak svinia. Tomu ver. A hovno vidím teraz. Ti dal bloodness? Ja Jump, blind. jump. Ty vole. Aha. Vidím to tak, že základy do také ešte menšie ubytko, také základné suroviny si zoženieme v offscreene. To sa s vami rozlúčime, lebo Toto je dosť také na prd. miesto. Tak sa majte. Tento začiatky sú aj väčšinou nudné. Takže zatiaľ. Čaute. Majte. Čau.